Rýchly výsledok je, že potrebujú znížiť nezamestnanosť, a hlavne v niektorých regiónoch, a potrebujú zvýšiť HDP. To číslo, alebo ten výraz počujete. A ono to funguje tak, že namiesto toho, v tom ja považujem tých politikov za ekonomických analfabetov, namiesto toho, aby podporili domácich podnikateľov, to je jedno, či to je drobný živnostník, dôležité je, že vie niečo vymyslieť, zamestná ľudí, jednoducho vytvorí pracovnú príležitosť, či to je stredný podnikateľ, alebo niekto z tých zopár privatizérov, čo si udržali tie fabriky a rozvíjajú ich naozaj málo, tak oni robia, normálne to je, že ekonomická korupcia. Viete, ja keby som mal tú možnosť a vyberal by som zahraničných investorov, tak by som povedal, že urobím tender. Že viete, ja tu chcem niekoho, kto za A bude priviazaný na Slovensko, buď vďaka surovinám, vďaka pôde, vďaka lesom, a robím súťaž, kto mi dá najlepšie podmienky, aby tu bol stabilne, aby zamestnával čo najviac ľudí. To je asi logické. Ale politici to robia presne naopak.